Hyde Park sa začali robiť v roku 2010. To bolo také vyvrcholenie našeho nič nerobenia. A potom, čo sme celé leto sedeli iba v krčme, tak sme si uvedomili, že keď chceme ísť niekam za kultúrou, tak musíme výjsť von z mesta, že v Nitre sa nič nedieje, že naše kluby sa zatvorili. Tak sme si v podstate vymysleli tento projekt, že vyťahneme vojenský stán, nájdeme nejakú lúku a počas celého leta, ako sa nám bude dať, čo nám počasie dovolí, tak budeme robiť koncerty. Chceli sme si len dať pivo a sedieť niekde na lúke a počúvať dobrú muziku, to bolo všetko. Tá túžba vytvoriť ten priestor, alebo tá potreba bola tak silná, že my sme sa v podstate nič nemuseli ako keby inšpirovať. Až neskôr sme si nachádzali ľudí, ktorí robia tiež takéto verejné priestranstva a začlenili sme sa a pochopili sme, že my vlastne vytvárame verejné priestranstvo a ako keby sme sa do tej témy začali tak ponárať a robiť okolo toho osvetu. Ten prvý, alebo tie prvé 2 roky to bolo veľmi jednoduché, pretože tá potreba z nás to dostať von, to čo potrebujeme, bola veľmi ako keby jasná. Potom sa to začalo komplikovať. Prichádzalo som oveľa viacej ľudí, to znamená, že už sme museli vymyslieť nejaký mechanizmus, ako to budeme akože manažovať celé. Ten systém, ako to tu funguje, je to, že my sme občianske združenie Triptych. Je to tým asi 10 ľudí, ktorí sú síce povolaním úplne niekde inde, sú to stavbári, technici, programátori. S tým, že my sa dávame do takej roli, že sme to ako keby správcovia, plus máme ako keby to gro, čo tu robíme, tá kultúra. A okolo toho sú tieto občianske združenia, to znamená, že je tu občianske združenie, ktoré sa venuje skateboardingu, takže tu majú mini rampu. Potom sú parkouristi, to je občianske združenie, je tu komunitná záhrada, potom tu máme tie združenia, ktoré fungujú na kultúrnych akciách, ktoré tu robia. Spolupracujeme so Včelným krajom, takže ako keby každý si tu našiel nejaký ten svoj priestor. My máme 2-krát do roka, voláme to, že verejné plánovacie zhromaždenie, kedy pozývame všetky tieto občianske združenia plus verejnosť na nejakú veľkú diskusiu o tom, čo sa bude robiť celé leto. Napríklad nás čaká Tvoj štýl na lúke, budeme hrať petang, bude sa vlastne grilovať, opravila sa urampa, budú tu lukostrelci, budeme člnkovať na rieke, tá rieka ožije aspoň na tú chvíľu. Teraz je krásna ukážka toho, že ako funguje Hyde Park, keď není žiadny oficiálny program. V podstate títo ľudia, ktorí sú za mňou, mi zavolali, že si chcú spraviť team building, že chcú použiť grill. A ľudia vlastne využívajú túto plochu aj takto. Môžu sa hrať petang, môžu vlastne decka zobrať na detské ihrisko. Je to na také prekvapenie, že si môžeš povedať, že tu nechajú odpadky, že tu nechajú bordel. Vo svojej podstate sú tí ľudia normálni. Len tých nenormálnych je veľmi vidieť. To je celý problém. Dobre, sme v komunitnej záhrade. Vzniklo to tu tak, že my sme vedeli, že je tu voľný priestor asi 300 m2, s tým, že začali sme tráviť strašne veľa času na Hyde Parku cez deň. V podstate sme tu spávali celé týždne a povedali sme si, že tu môžeme dopestovať vlastnú zeleninu. Zrazu sa toho chytili chalani, čo vedeli niečo o permakultúre, niečo o záhradkarčení. V podstate je to jedna z prvých takých komunitných záhrad na Slovensku. Teraz to tu vypadá tak, že je tu 35 záhradok, maličké polička, neviem, 5x2 metre, ale že to je viac menej symbolické, ale je to fakt o tom, že tí ľudia nesedia doma, že idú von, že sa stretnú, potom si spolu niečo uvaria, robíme tu zeleninové lečo a takže, že je to také príjemné, no, pre tých ľudí. Tá spätná väzba, keď sme to tu začali robiť prvé roky, bola tak silná, že to ovplyvnilo to, že koľko času som tomu ochotný stráviť, lebo všetci to tu robíme ako dobrovoľníci, že fakt keď robím, neviem, 5 dní v týždni svoju normálnu robotu, čo je programovanie, ktorá je síce akože, že ocenená finančne veľmi dobre, ale v podstate tú prácu uvidí uzavretá skupina ľudí a potom spravím 4 alebo 5 hodín som venoval cez víkend na Hyde Parku, tak zrazu ma všetci potlapkávali v krčme po pleci, že konečne sa niečo deje. Skrátka, akože tá spätná väzba je obrovská. To je to, čo nás tak akože ženie dopredu, že prečo to chceme robiť. Je tá potreba v tom meste. Bola možnosť aj byť dobrovoľníkom, napríklad na Divadelnej Nitre alebo na podobných festivaloch, ale nikdy som to nechápal som tomu, že prečo by som mal byť dobrovoľníkom, že čo sa tým je, alebo že prečo. Tá cesta je taká, že ja som sa vlastne pomaly začal vzdelávať, začal som chodiť na rôzne kurzy. Napríklad teraz akurát ukončujem ročný konzultantský tréning, takže som konzultant v 3. sektore. Pomáham mladým projektom. Takže to je ako keby taká moja cesta od toho, že od úplného človeka, čo netušil, že čo znamená neziskový sektor, od programátora až po vlastne konzultanta v 3. sektore. To, že som ostal v Nitre, je len vďaka Hyde Parku a tým priateľom, čo tu mám. Že zmenilo mi to hodnoty. To je asi taká najväčšia vec. Že život není o tom, že len čo najrýchlejšie zohnať peniaze, byť ako keby závodou. Keď sú okolo teba ľudia, s ktorými sa dá pracovať,
tak každé to mesto je pole neorané. Akože mne to príde, že teraz je Bratislava a Košice strašne akože už sa tým nasycujú presne tou témou, ktorú ešte aj na Hyde Parku, to znamená, že život, komunitný život, ale ostatné miesta sú akože stále Sleepy Hollow, takže keď má niekto dobrý nápad, teraz je tá čas ako keby zobudzať takéto projekty, kultúrne centrá, komunitné centrá, záhrady, všetko možné. Veľkým úspechom nie je to, čo tu je fyzicky, ale to, čo sa tu spravilo, tie vzťahy medzi tými ľuďmi, že tu funguje viac ako 10 občianskych združení, že sa tu ľudia stretávajú, vymieňajú si názory, tak toto je akože to najcennejšie, čo je na Hyde Parku.